Viacerí sa nás na kurzoch pýtate, ako sme sa dostali k tejto práci, čo robíme, že teda robíme kurzy. Ja mám k tomu nábytku blízko, pretože ja som vyučená čaľúnička. A ja som si vždycky hľadala niečo, čo by ma tak motivovalo, alebo čo by ma tak zaujalo, čo by mi tak robilo radosť. Tak postupom niekoľkých rokov som vlastne tým, že sme mali čaľúnictvo, sedačky sme prečaľunovali a robili sme nový nábytok a tým, že to bolo z toho veľa, tak na to už tak netešilo. Takže ja som si potom hľadala vlastne, čo by ma tak tešilo, čo by ma tak naplňalo a čo by vlastne rozvíjalo tú moju kreativitu. Tak som si tiež našla na internete toto maľovanie nábytku, že je to dosť podobné tomu, čo som robila aj predtým. Našla som si tam od Annie Sloan rôzne techniky, čo som sa učila potom na týchto nábytkoch, na týchto prerábkach. A postupne som si maľovala tie nábytky, niektoré sa mi podarili predať a tým nás vlastne potom oslovovali tí ľudia, že či robíme aj kurzy tohoto nábytku, tak sme potom išli do toho, že sme teda otvorili tú našu firmu Fotelka a že teda učíme tam tých ľudí s tým nábytkom pracovať, s farbami, ich učíme pracovať a teda tie rôzne techniky, ktoré som sa ja naučila, tak ich teraz posúvam ďalej. Na naše kurzy chodia rôzne typy ľudí, hlavne sem chodia takí si odpočinú, ktorí sú psychicky vyťažení vo svojej práci a je to pre nich taká psychohygiena. Potom sem chodia aj takí ľudia, ktorí skrátka chcú niečo nové sa naučiť, a prídu sem a naučia sa buď to čaľúnenie, alebo to maľovanie. A sú tu aj potom takí typy ľudí, ktorí si kúpia chalupy a na tých chalupách majú staré nábytky a je im to ľúto vyhodiť, tak potom si tie nábytky renovujú. Teraz najnovšie máme kurz nábytku z trhu, kde teda kupujeme tento nábytok a potom učíme tých našich kurzovníkov vlastne ten nábytok renovovať. Každý si ho zrenovuje podľa vlastného výberu, podľa vlastnej inšpirácie, čo ho vlastne zaujíma. Na tom kurzi sa učíme čaľúniť a maľovať, ale my skorej tak oživujeme ten nábytok. Na našich kurzoch stoličky od nás sa naučíme pripraviť tú stoličku predtým, ako si ju ideme namaľovať a očalúniť. Naučíme sa, ako používať farby, prebrusovať, fixovať farby, rôzne techniky a potom sa naučíme aj o tom čaľúnení, o tých materiáloch, ktoré sa používajú, či je to molitán alebo látka. Tento kurz je takisto vhodný aj pre začiatočníkov. Kurz prinesený nábytok, ktorý si prinesie ten nábytok svoj. Tam sa takisto naučíme si pripraviť ten nábytok, či to je už to tmelenie, alebo obrusovanie toho nábytku, aby sme ho mali pripravený, glejenie, prebrusujeme, zase sa učíme rôzne techniky, učíme sa aj s ryžovým papierom, alebo kto chce krakelovanie, alebo servítkovanie, všetko sa dá zakomponovať do tohoto nábytku, ktorý si prinesiete. Ďalší kurz, ktorý máme, je výroba taburetky. Túto taburetku si zhotovujeme úplne od základu, že si montujeme nožičky, farbíme si ich, niekto môže si nalakovať, niekto si použije tvrdený olej, vyrábame si svoje vlastné gombíčky, máme ponuke širokú škálu rôznych látok a tento kurz je takisto pre začiatočníkov, kde pod našim vedením vás vlastne naučíme si takúto taburetku vytvoriť, ktorú si môžete zakomponovať do svojho bytu alebo ho môžete použiť ako darček. Naša vízia do budúcnosti je objavovať kreativitu v každom z vás.